Daj, prestaň. Sorry. Co robíš? Vyšlo ti těch vlasy do píška, znaš koľko veľa. No má jak príšť. Ja sa ťa bojím. Nepoď ma tu, ty debil. Ja to nepotím. Povedz mu dačo, ty vole, však ja tu, umieram a ty ma tu fotím. Fuj, to ty skúš. Fuj. Daj ešte nejaký zvuk. To natáča, ty debil. To nie je verové. Čau. To u nás najlepšie, ne? Zuby umývajú. Dobre, ale nemusíš fotiť alebo kamerovať. Teba ani nevidno, idem tu je to lepšie. Tomáš, to sa nedá približovať na videu? Ja to nemám zrobiť, keď to smejem. Fuj, si nemili, ale mňa to vyrusia, ty ma to tu nejde do mňa. Tak tu kabin vyber. Jak to je vírus ma napadol. Už ne vás napadne za chvíľku. Fuj mi, ale pláno to. Skúsim z pravej strany, či mi nejde. A nie, vidíš, pravú stranu mám dobre, to je fajne. Ale toto.